Ahojte, moje meno je Čaute, Mino moje Paťo. a vítame vás u štvrtého diela prvej série Minecraft Multiplayer. Tak, nachádzame sa pred našim novým domom, ktorý sme si postavili za kamerou. Môžeme sa ako prvé doňho pozrieť. Čo povieš, Paťo? Dobrý nápad. Tak, Pozrieť ten, ktorý sme postavili. toto je prvé poschodie, ešte A podlahu. samozrejme ešte podlahu. Podlahu naháme takúto a hore bude takto. Toto bude náš dočasný domček, do ktorého sa budeme dávať truhly a tak. A tak proste no. Teraz, čo by sme chceli stiednúť v tomto dieli? Ideme sa pozrieť na Paťovú domu, proste na Paťov dom. Sa ideme pozrieť a potom by som rád išiel dačo naťažiť, lebo potrebujeme suroviny na to, aby sme mohli proste stavať. Tak, veď nás, Paťo. Ku tebe domov. Ideme tam pešo, lebo nemáme to ďaleko, ešte zatvorím dvere, počkať. Dobre. Počkať. Malo by to byť niekde tam, tady to. Sa to malo dopustiť. Dobre. Dobre. Jestli... Dobre, mám jedno HPčko. Počkať, idem aj ja tam. Ja nejdem takou drastickejšou. Takým... Počkaj, teraz neviem, že tady Zdravia presne. vás. To sa mi páči, ten ahoj mami. Čau, lidi sú tu. Poď, Neviem, či ten dobré. kde máš ten dom? Pavúk. Státu. Dobre. Neviem ani ja, že kde presne to je. Neviem, mne sa zdá, že je to takto rovno. Aj my sme si vybrali dobrý čas na to, aby sme išli u tebe domov v noci. Nebuchni. Nevadí. My tu máme na serveri nastavené tak, že TNTčka ani creepery nebúchajú. Takže No, creeper buchne, ale buchnú, ale neurobia nič dielu. nezničia. Nezničia, iba ťa hitnú. Kto je tu? Veľmi. A už som pri tvojom dome. Už? Aha. Není tak ďaleko od nás zasa. Mali by sme tam takú drámu. Čo ti na to? Ja si stanul fight s creeperom. Trošku tu laguje, ale to asi preto, že sme dávali nové budovy na spawn. Aj tam sa môžeme spojiť. No to potom už nebudem bieť. Lebo teraz už máme i tak až čo toho urobiť. Už toto je kúsok, toto je kúsok Paťovho domu. Paťo tu už má aj resku. No, ideš, ťukni nám. Rýchlo, no nestihol som. Dobre, tak. Ako môžete vidieť, toto je Paťov úžasný dom. Táto obrovská vila. O Paťo, kde si no ako Počkaj, prevádzaj nás a ukáž nám, že ako to tu máš. Takže tu mám také menšie farmy. Kokoabíny, tu vidím sugarcane, tu vidím tu ty melóny, ale melóny si myslím, to nebudeme brať, my si melóny nájdeme v džungli, ak náku narazíme na náku. Tu mám vín a ešte nethervárny. Dobre, ďalej. Ďalej nás čaká niečo ako stajne. No, Fujal sa toto je... most vydal zobrať. No ten... Pôjdeme aj do kopať. Jasné, že pôjdeme aj cez ten most. Tu sú stajne. Môžeme sa aj na koň potom previesť. No. Je tu kopa koňov, ale my si sedlo musíme najprv nájsť, teda kde dolo a potom si kone. Staje to od Paťa si naozaj nič nebudeme brať. Že, Paťo? Presne tak. Toto by ma zaujímalo, Paťo. Čo to máš tuto na vode? Kde? Tú budovu? Alebo To je domček? niečo ako
piknikové, alebo nejak tak. No, dostali sa možno rybárčiť a toto, môžeme sa tam spolu. Má vodu hlbokú, jeden blok. Aha, staj to. Mám takto taký stolík a Aha, tak, to sa dajú chytať ryby a tak. dobré. Ako toto sa mi páči, tuto. Na čo to zliezať, keď môže zaskočiť? Ja tak vždycky, no. Tak, ja by som sa rád už pozrel do tvojho domu. Tam na to sklenené sa pozrieme, tam Potom. uvidíte, čo je za tým sklom. Takže, Nech sa páči. to je Paťová väža, ako môžeme vidieť. Bolo ťažké ju postaviť. O nie. Takže bolo. Dosť ľahké. Takže to bolo ťažké ju postaviť. Ako postaviť nebolo ťažké, len schody a most. A ide to aj vyššie. Ide, ale tam potom taká výhľadková vežička. Tak na tu sa ja idem pozrieť. Ej. No výhľadková vežička, ktorá je veľmi veľká, to vidno tvoje farby. Tak. Toto bolo podľa mňa veľmi namáhavé na materiál, keď to máš zo stone brickov. Aha, myslím tak ďakujem. Tak ťažil som netherrack a ten som popredával a kúpil som stone bricky. Aj naťažil som Tu niečo. staje to spadnúť. Toto všetko bolo veľká hora. Toto sme na tom moste sa nachádzame, ktorý sa mi veľmi páči. A teraz vchádzame do Paťovej vily, ktorá je proste úžasná. To Ten krv sa mi to môžete vidieť, tu máme, Víš čo? Záber. tu je krb. Proste, ktorý sa sám zhasne, potom sa zapáli Niekde sa na tlačítko. a zapáli sa sám. Tuto je Paťová lávová stena, taká menšia, alebo vodopád. Počkaj, poďme ešte do tej druhej vežičky. Tuto má takú druhú polovičatú vežičku, alebo riadnu. Tady tam môžete vidieť ten most. Áno, tuto je epický pohľad na most, hore na horiaceho zombíka, alebo skeletona. Tuto hore Skvelé. vedie rebrík do ďalšej vežičky, ktorá sa nachádza hore. Stej, to je pekný výhľad aj na most, aj na všetko. To je fakt pekný výhľad. Dalo mu to poriadne zabrať. Tuto hore má bazén, ako vidím. Tam sa môžeme ešte pozrieť. A ako sa tam dostaneme, Paťo? Poď za mnou. No. Tak, Ja som tam stihol aj vchod spraviť. no. Schody. Áno. No a nachádzame sa na streche Paťovho domu. Zase dali noc. A No. túto má Paťo ako občerstvenie pre svojich priateľov, ktorých pozýva cez leto semka do bazénu. Čo? Ešte ja na streche tu chystám. Tá voda je studená, Paťo, tá voda je studená, mohol by si ju zohriať trošku. Tak, trošku láť. No. Ešte pomôcť. Tak, ale ešte to není všetko, Paťo. Že? Ani zďaleka. No. Tak ukáž nám ešte, že čo? Toto je novospravený vchod do akvaparku. Akvapark. Ktorý mi trvalo dosť dlho, kým som ho spravil. No, a teraz uvidíme Paťové životné dielo. Wow, proste wow. Výborný akvapark. Poďme dole. Pozrite sa na to. Staval to... Koľko si to staval? Mesiac. Vidíš, že toto, kým som všetko vyhlbil, potom koľko to bolo, za to mám toľko veľa stone brickov. Akože toto sa mi Ten som kúpil. veľmi páči tuto. To všetko, tie stromy, tá podlaha. Proste bomba. Tuto sú tobogány, tuto je ich ešte viacej. Do bazénu. Môžeme ísť do výrivky. Výrivka. My na pol do výrivky. Výrivka. Tu máš teplejšiu, ne? Ako vidíte, ešte sa z tej vody aj parí. Je to proste bomba.
To si môžete aj spraviť aj vy, samozrejme stačí dať len netherrack a zapáliť. Na to dať taký blok a na to vodu. Tak. To bude Ja sa chcem pustiť z jedného tobogánu dole, ale nemám za sebou loďku, čiže drevo na loďku. Ja mám 3. Ja mám 3 počky. Loďky máš. No. Počky. A ktorým pôjdeme? Čo ja viem, najprv môžeme ísť s tými, čo ich viacej. Dobre. Čo si dáme preteky? Môžeme, počkaj. To nejde. To máš tu ako zle spravené. No, je to No dobre. Ty ideš... Tu máš loď. Dobre, ty ideš v ktorej? Ja idem na druhú tomto. Alebo na... Dobre. Ja idem na tomtom. Tu som... Tak. Počkať. Nie, ja som zaseknutý ešte na pevnine. Nie. Dobre. Počkaj. Hej. Dobre. 3, 2, 1. 1. No ty svín. Jo, vyhral som. Jo. Nie, mám poločku. Dobre, zober si tú loďku. Ideme ešte na ten strmý? No, tak poďme. No. Je toto vidno aj ten Paťov most úžasný, ktorý sa mne tak veľmi páči. To je toho veľmi pekne vidno. Ten strop ti dal zabrať, čo? No, tak hore sú 2 bloky priestoru, takže... No, ale i tak dalo zabrať. Dalo. To je jasné. Potom ti to pozrú na moju chajdu, čo som si postavil. To nebude vypadať najlepšie. No, oproti tvojmu domu je môj domček chajda. Tu som. Na tom stromom. Počkaj, dám ti ložku. Tu som. No, tak. No, mám. Dobre. Tak. Ja idem na ten strmý. Tu si preteky nevieme dať, takže idem ako prvý. Dúfam, že to prežijem. Lebo aspoň loďka. Jo! Dobre. Loďka to vydržala. Už to nevydržala. Dobre. Tak, Paťo. Teraz čo ideme robiť? Ja som chcel ťažiť, ale môžeme sa aj prejsť po okolí. Môžeme. Tak ako sa dostaneme? Aha, tuto má dvere. Priamo pod mostom. Hohoho. Tak ja by som sa vydal tým tam smerom. Tým som ešte... Tam, kde mám tých veľa pod... Áno. Týmto smerom som ešte ja nešiel. Neviem, či ty si s týmto smerom Počkaj. išiel. Treba taký blok. Išiel si ty s týmto smerom? Ešte No nie. vidíš, tak to pre obidvoch bude také prekvapenie. To Paťo, neviem čo si skúšal, ale máš tu pigmena a hej, creeper. Zombíci. Kde si, Paťo? Poď. Môže ísť. Poď. Ja by som išiel týmto smerom. Toho akáciového dreva máme veľa, ja by som radšej chcel nejaké dubové. Najlepšie brezové. Sekejku som si zabudol. Najlepšie by bolo. Sekejku som si zabudol. A ja som si zabudol sekerku, len nevadí. Môžeš ísť domov a chceš vyrobiť nám obidvom a potom sa portneš na mňa. Ja portovanie domov a takto aspäť neberem za čítovanie. Na serveri to každý používa. O, Tak veď si tak, idem domov. na serveri to každý používa. Pre mňa to není také cheaterstvo. Vôbec to nemôžem sa povedať. Cheaterstvo je pre mňa to, keďže som teraz zapol game mod a začal by som si tuto givovať staky diamant blokov, alebo vajíčka, creepera, alebo villagera. To by bolo pre mňa cheatovanie. Chcem, že potom veci. Už není hra. Nie hra. Presne tak. Tu máš sekerku. Ja si... Dobre, jedna by bude stačiť. Bohate. Tak a môžeme ísť potom v budúcnosti ďalej, tak si potom budeme musieť postaviť aj farmy. A nie len farmy ako automatické na weed a tak, ale aj na zvieratá.
Ako, Paťo, podľa mňa by bolo najlepšie, kebyže sme našli dedinu. Fú, som sa A ja potešil. v dedine by sme mali villagerov, ktorých by sme si potom časom mohli aj previesť. Počkaj, Mišo, kravy, jedlo. No tak ty zabíjaj, ale ja by som veľmi ich nezabíjal v našom okolí, lebo to väčšine sú jediné. Mišo, kejka. To teraz kejvky pôjdeme potom, aby som sa rád ešte pozrel ďalej. Kôň, Mišo, kôň. Máme teraz skôr na nič, keď nemáme toto sedlo. Sedlo. Za to by som išiel do tej kejvky, možno by som... Dedina! A tam by bola na... Oh my god, dedina! Dedina, tu je Paťo. Oh my god. Tu mám. Teklice. Zober pumpkiny a... máme tieto... Okradneme ho... Zemiaky. Ide sa Áno. rekovať. Zemiaky. Dúfam, že budú mať aj knižnicu. Ja dúfam aj to. Neviem, tam bola aj táto kováreň, neviem. Dúfam, že tu sú aj mrkvy. Sú. Máme už aj mrkvy. V 4. dieli máme mrkvy a zemiaky. Super. Tomuto sa teším. Aj keď zemiaky sú nám... Sú síce lacným zdrojom jedla, ale i tak. Paťo, tu je veľa villagerov, to sa mi páči. Toto sú všetky farmy, iba tie dve mali, políčka. Asi, hej. Aha, iba tie dve mali, nevadí. No. Paťo, tu je knižnica, až dve vedľa seba. No, to sa mi začína páčiť. No a ďalší lak. No, a teraz... Oh my god, Paťo! Anvilka Čo si tu je. našiel? Dobre, ty. 3 železa, 2 jablka, železná helma a krompať železný. Zoberiem si aj truhlu, tu nenahám tu. Toto sa mi páči. No čo, ideme na tie? Na čo? Knihovník. Počkaj, ešte tam sa pomôcť chvíľu. Možno tam Idem pozrieť, tuto je taká Čo knižnica, nájdeš? idem ju zobrať, knihy v nej. Knihy sa nám hodia. Keď budeme si urobiť enchanting table, ale nám by bolo, ale nám... Enchanting table potom budeme mať aj tak na ozdobu, lebo enchanting table máme v Ender farme. Aha. Jo, brezové drevo a kopa koní. Pozrime sa, aké majú obchody. Fornenská. No, emeraldy 3. Na 3 emeraldy. Ani toto není dobrý. Bol si už v tej v kniho? V tej Hej, už som zobral. knižnici? Ale všetko majú za emeraldy, to sa mi nepáči. Ešte zoberiem ten vid, to sa hodí. Ale v tej druhej knižnici, tam kde je jeden Tam villager. neviem, či som bol. Tam asi Ktoré nie, ale ja tam som sú bol, ešte tak tam nebol žiadny villager. Všetci majú, tento má za 25, za 20 na vody jeden emerald, to sa celkom hodí, tento má čo? Tento má za emerald. 19 mýtov, jeden emerald, a čo má tento? Za 11 kníh má jeden emerald, ja mám 21 kníh. No, to Predal som, neviem, ak mu ušiel. Ale... Tak tam máš ešte druhé knihy. Ešte tam sú v jednej knihe. Nevinde mi ešte, jedna kniha mi vyšla a dobra. Tak máme Ale to jeden máš, to emerald, máš ešte no knihu. čo už. Áno. Ino, tu máš Kde? ešte plnú knihu. Naozaj. Tam. Tých v bielom plášti pozeraj, aké majú tieto. Prečo je tu čestka? Okej. Čestka? Čo? V tej čestke je 6 Čo? diamantov. A 2 sedlá. Čože? Si Ty robíš si dal srandu. buď taký player, lebo tuto nezvyknú byť čestky. Tak to už takto bolo. Ale to takto, kto má potom asi opečka alebo game mod. Wow, máme 2 sedlá. Viem. Mino, viem kto. Áno, Tento Gamin, či Daniel, ako sa volá. Daniel. Tak si do... Tu je kôň.
Ja nechcem takéhoto koňa na... Kde si? Nie je to Kde si? jedno, aký kôň hlavne, že... Máš sedlo? Počkaj. Tak na. Nemám, nedal som už. Tu je. Ale táto výprava začína dobre. Toto sa mi páči. No. Alebo možno takto postavil túto dedinu. Ale to zvyknú robiť No, podľa ale ľudí. až takto úplne identicky dedinu. Aj s tými generujúcimi sa bubny. To je také... Takto sa musel naozaj vyhrať. Tento má dobrý obchod. Tento už až taký. Tento má čo? Za jeden emerald. 4 skla. 4 bloky skla. No, No ja už máš som koňa? vieš, Myšo tam je ďalej, vieš či čo, mimo tak tam aj je ja si ďalší. idem. Ja by som rád našiel takého úplne hnedého. Ešte ty nechceš. Ty vole, koľko. Čakaj, tam asi je. Ani to je pavúk. Dobre, no tak ja si zoberiem toho tam, čo je, nech aspoň takého máme. No to sa mi páči. Také šťastie Koň. máme v tomto. Toto je veľmi dobré. Ale teraz ich bezpečne dopraviť domov. Čiže nemôžem mať nič v ruke. Osla, kebyže nájdeme. No daj srdiečka, srdiečka. Nemôj ešte. No srdiečka. Tento tak nechce. Nechce. Musí sa mu vpustiť na hlavu pozerať. To není v tom. Kde je? Počkaj. Pozri. Nie, lebo bude už tvoj potom, ja nechcem, aby bol tvoj. Páčo! Vypadni! Joj, tak ja si zoberiem tvojho. Počkaj. Není No, môj, vidíš, je že tvoj. No, cool. A nie, dobre. Tak, no poďme, musíme dojsť domov. Vieš ako sa ide domov? Zober si meč, lebo je noc, takže budú príšery. Toto sa mi páči, toto bude sranda. Tam máš hnedého koňa. To si robíte srandu. To nevadí. Veď máme svetlo, môžeme sa potom vrátiť. To sa už vrátime za kamerou. No, ja idem takto, lebo tu je tá hora, to sa mi nechcem obísť. Videa preto neboli teraz tento týždeň, lebo som bol chorý najprv Paťo, potom som bol ja chorý, Potom ty. ešte som Ešte kúsok, teraz zase nebudú chvíľku nejaké videá, lebo Paťa čaká monitor, mňa až na budúci rok. Tak. Ježiš, máš šťastie, ale vy budete písať za Nevadí angličtiny. mi to, angličtinu ovládam. Ja som vedel, že sa toto stane. Nie, aha, Voda. musím ho dať na breh. Ja idem, tady je to. Zasa lag. To je to. Neviem, že či to budú na videu tiež aj tie lagy, ale ja mám tu lagy proste. Tu ukazuje, že mám lag. Ale nie, ja som na ostrove. Si robíš srandu. A kde my máme vlastne dom? Neviem, ešte rovno stade Lebo môj orientačný bod bol tvoj dom. Ale ja som cez tvoj dom nešiel proti tvojmu domu, lebo som chcel tú horu. Mišo, už či mi, no tu je môj dom, tu je Dobre, môj tak dom. kde je tvoj dom? Lebo tuto na tej hore. je? Dobre. Tu sme len Tak celú tuto horu Tu obišli. je potom náš dom. Tak to rovno No, dostaneme. chcel som v tomto dieli majnovať, ale preložíme to na ďalší diel. No a čo budeš robiť tak? Čo budeme robiť teraz? Čo? Neviem, aj mne ho Česko. seklo. Nechcel sa hýbať. Stav dopravu. No.
Teraz už nejako len výjsť hore. Lebo s koňmi sa nedá teleportovať. By sa napísali iba home a už by to bolo. Ty kokso. Oni. Skeleton s enchantovacím lukom. Ak ho zabiješ, tak sa ti možno podarí, že získaš jeho luk. Ale na tom luku... Ale na tom luku bude podľa mňa iba také, že punch 1 alebo power 2. No kde si? Kde si, Paťo? Ale bolo by. Ja som už doma, ja som už hore, doma. Daj si súradnice. X je minus 6302. A Z je minus 2300 presne. Koľko je minus 300. 6000? Ja tak ja ešte 300 blokov musím ísť. Ale toto, X-ko. X má minus 6150. Ja, ty si ešte vzadu, ty si ešte pri svojom dome. A Z má minus 5. Tak to tiež zníš za 2300. Ja tuto budem hliadkovať, či ťa neuvidí na kde. Poďom. Ešte nie, lebo Ja, práve... ty ideš cez rieku, tak už viem, kde si. Dobre, kde sú radice, netreba. Paťo, kde si? No. Minus 6300 a 2000 koľko? Ale to môže byť medzi 2300 až 2330, vieš, lebo to ja som bol... Skoro som si spálil kone. Keď prídeš semka domov, no tak musíme spraviť ohradu pre kone. Prepáčte. No, ešte stále ma drží krypta. 2300 a 6300. Idem ti oproti. No. Aha, už vidím svetlo. Práve spadol do krypty. Takže svetlá ti zmizli. No. Možno už na budúce bude naopak, že nebude ja hrať, že ako nebudete vidieť môj obraz, ale Paťov. Ja by som to tak chcel, ale ešte sa uvidí, že ako. No, Yes, ahoj. Teraz už nám treba iba spraviť ohradu, ale aspoň 3 bloky veľkú. Ešte Na vlastne laso nemáme, lebo na to treba tento slime ball. Uteká ti tvoj kôň a skydne dole. Idem preňho. Čo? Tu je dole, tuto. Tam je dole, úplne dole. To je chuj. Ty si zobral dobrého koňa. No. Tak ja by som išiel začať nejakú obyčajnú odhradu z... Nemusíš robiť z plota, ja spravím z tejto z hliny dáku. Ale plot sa robí z paličiek. Ja zatiaľ spravím takú provizórnu ohradku proste. Aby semka nevedeli z nej výjsť. Potom v ďalšom videi bude už iná ohrada pre nich. V ďalšom videi pôjdeme kopať, ako majnovať, lebo to by sa vám zišlo. Že Paťo. Ja som tak, A ja neviem, kde mám koňa. Mám plot. No a že Nie ja... kôň. Mne zmizol kôň. Nie. Bylo spátraní. No mohli by sme. Ale naozaj, kde mám ja koňa? On tu není.
A ty máš kde konia? Dole isto tak sa túla. No dobre, no tak... Ja už svojho asi vidím, ten sa plaví. Ja svojho nie. No, tak... Dobre, no. Vidím už aj tvojho. Tak Paťo, ja by som to už iba ukončil, natáčame už viac zo dlhšie diela, ako som ja chcel. A som to chcel okolo tých 20 minút, podľa mňa to už bude aj zo pol hodinka. Tak, no. No. Tak ešte postav No, na ty tú postav ohradu. ohradu. a týmto končím. Ty si No, pre konia máš vidím priekop. ho. Ja si idem pre konia. Ty sprav rýchlo tú ohradu, nech ho tam už ja nejako dostihnem, dúfam, že ho stihnem, lebo mi uteká. A... no, A ja sa neviem teším sa na hore ďalší zase. diel, lebo mňa majnovanie a takto ma to veľmi baví. Je pritom sranda, ako... si v jaskyni, musíš nájsť potom aj cestu naspäť, lenže tu na serveri my máme, že home, takže je to ľahšie. Na singleplayeri to je ťažšie, niektorí to neznášajú, keď sa stratia v jaskyni, pomáhajú si všelijakými torčkami si ich nejako ukladať a tak, kde je východ. A tak ale musíme si zohnať, aby sme mali na diamantové veci. Ja by som chcel, ja si musím enchantovať ten z tých diamantov, čo máme, z tých troch ešte, čo ja mám, krompáč. Uvidím, čo na ňom dostajem, najideálnejšie by bolo Fortune 3, alebo aspoň Fortune 2. A tak, no. Zo začiatku sa to Fortune bude hodiť veľmi. Potom už keď budeme mať všetkého veľa, tak to Fortune budeme aj používať na normálne kopanie. A tak. Mňa tieto začiatky bavia. Potom už keď budeme stavať, no tak to už bude také. Áno, Paťo, ďakujeme za ohrádku. Zač. Tak. No, máme kone, mrkvu sme dneska ešte tu si idem dať do čestky. Nech s ňou tu nebehám zbytočne z mrkvu. Máme 2,5 staky zemiakov, takže budeme zajť na budúci diel možná. Budeme majnovať, ale budeme, zdá sa, že už aj... 2,5 staku zemiakov Tá máš. anvilka, to sa mi veľmi páči, že sme našli. Chcelo by to No už často keď máme dlhšie. anvilku, tak si už môžeme premenovávať veci a spájať krompáče konečne. Tak, Počkaj, už dám no čestku ja do by nosa. som to... Paťo, ja si. Dobre, tak ja by som to Dom. iba zhrnul dnešný diel. Našli sme urobiť veľký pokrok, našli sme dedinu, máme mrkvu, mrkva sa nám hodí aj ako jedlo, ale aby sme si mohli naviesť sem tá prasatá, krmiť ich. A ešte aj máme zemiaky, čo je, dá sa povedať, že taký lacný zdroj jedla, keď sa upečú. Tak. Ďakujeme, že ste pozreli toto video, nezabudnite dať like, odber, poprípade zdieľať. No, Ak sa vám video páči. poprípade nezabudnite dať. No, poprípade nezabudnite zdieľať, ukazujte toto video svojim kamarátom, kamarátkám. Pomôže na pri natáčaní Áno, ďalších keď dáte videí, lajky, no máme tak nás to motiváciu. motivuje natáčať ďalšie videá a vieme, že sa nás takto pozerá. A ja by som to už iba ukončil, tak čaute. Čaute.